100 metrov odbočte vľavo, potom prídete do cieľa na pravej strane. Reče a toto je, vidíš, tam. Odbočte vľavo. Prichádzate do cieľa na pravej strane. Na kôňa to čierne. Tak budeš po nemecky ty, učíš sa. Ja im poviem, nebojte sa. Nie každý rozumie. Dobre. Ja neviem, ako to bungerovať. Čo tam máš? Tak učka. Učka je to. No. Tebe SMS. Maďarský. Maďar. Maďar lišta, no. Otvoríš? Počkajte, lebo musím. Chodí sa trochu.